oslavu Medzinárodného dňa detí pripravuje každoročne mesto v spolupráci s Centrom voľného času a komunitným centrom Kamoro. Deti si mohli vyskúšať svoju odvahu na ceste rozprávkovým parkom a šikovnosť pri absolvovaní súťaží. V rámci svojej pracovnej cesty na Myjavu navštívil inštitúcie, ktorých zriadovateľom je trenčianska župa Jaroslav Baška. Na strednej priemyselnej škole odštartoval rekonštrukciu telocvične, na gymnáziu zase zatepľovanie budovy. Okrem toho tu prestrihol pásku na novom ihrisku. Páska sa strihala aj v nemocnici s poliklinikou, kde odovzdal do užívania výťahy. Navštívil aj obe základné školy, kde žiakom odovzdal učebné pomôcky v rámci projektu Hrdina remesla. Maturanti skladali svoju skúšku dospelosti. Na strednej priemyselnej škole a gymnáziu stredoškolské štúdium ukončilo spolu 163 študentov. Do konca školského roka zostávalo iba niekoľko dní a pre predškolákov to znamenalo, že sa budú musieť rozlúčiť so škôlkou. V velokovanom pracovisku na Hoštákoch pre budúcich školákov pripravili neformálnu rozlúčku. Základnú školu Štúrova navštívil olympionik Matej Tóth. Škola bola zaradená medzi 79 škôl z celého Slovenska, ktoré sa uchádzali o grant na zriadenie športovej akadémie, ktorú Tóth založil, aby jej prostredníctvom odovzdával svoje skúsenosti ďalej. Škola ho napokon aj získala a 26. septembra si jej riaditeľ prevzal certifikát. V roku 2017 si evanjelici pripomínali 500. výročie reformácie. Oslavy sa konali postupne vo všetkých seniorátoch po Slovensku a 25. júna to bolo v chráme Božom na Myjave. Počas 3. júnového víkendu otvoril svoje brány Medzinárodný folklórny festival. Súčasťou programovej štruktúry 58. ročníka boli výstavy, nescenické programy v mestečku My a Vy s ponukou regionálnych špecialít, no a na javisku zase svoje tanečné a spevácké umenie predvádzali domáce a slovenské súbory, ale i súbory z Čiech, Poľska, Ukrajiny, Rumunska a Fínska. Po odstúpení mužov z Fortuna ligy Myjavský Spartak v najvyššej slovenskej súťaži reprezentovali ženy, ktoré po 5 remízach, 5 prehrách a 8 víťazstvách skončili na 5. mieste. Druholigovým dorastencom U19 s bilanciou 23 výhier, 5 prehier a 6 remíz patrila druhá priečka. Muži v 4. lige svoje pôsobenie skončili po zásahu Slovenského futbalového zväzu, ktorý ich zo súťaže vylúčil pred posledným zápasom vo Vrbovom. S 54 bodmi s bilanciou 16 výher, 6 remíz a 7 prehier sezónu predčasne ukončili a či nastúpia do novej, záviselo od rozhodnutia Slovenského futbalového zväzu.